Dobrý deň, dámy a pánové, a máme tu špeciálne odberateľov a bude to samozrejme trolenie a napríklad s wasabi paverkami. Napríklad dáme si Henka. Pôjdeme do stredu hejstu a budeme tam stať a nič nerobiť. Ako keby sme tu wasabi paverku mali, takže dávam play a ideme to skúsiť. Takže bude to spočívať iba v tom, zastaním si tam a budem tam žagať a bude to trolenie mojich spoluhráčov. Tak a ako som povedala, bude to samozrejme trolenie proti hráčov aj spoluhráčov, hlavne spoluhráčov, a budem asi dostávať kudos od protihráčov, pretože teraz ma zabíja kamo. To je mega OP, ja sa tam možno ani nedostanem k tomu trezoru, pretože ja to chcem robiť proste tak, že tam budem stať v tom trezore a nič nerobiť. No ne, zabila ma Tara. Kamo, to je také dobré hrať, že ťa reálne niekto zabil, alebo proste tak, že to bolo milom. Bum, netrafil som, Mňa zabila teda Tara skoro. Oh no. My sme tomu trezoru. Dali vôbec damage. Kamo, tento bear nám toto zničí. Ne, netrafil som sa do beara. Ne, ani na Taru. Tak trafil. Bum. Zabil ten Tarin malý klenže, to je. Jupi, máme tu jednu prehru. Kamo, čo to je? Ja som šťastný z prehry. What is this? Kamo, dalovala tam Camby. Takže ten Edgar je reálne sám proti všetkým, pretože ja nič nerobím. Chudák Edgar. Ideme do maca a bum, ultinu. Zase sme prehrali. Kamo, čo to je? Že to je reálne, že si sa tam moje trieskajú a taký, že no som smutný, ale nedal som skoro ani jeden damage, no nevadí, tak dal som play again, kamo, kto dal play again, so ňou, áno, vlastne Edgar, hej, kamo. Ale dúfam, že no jasné, proti nám bude Edgar, kamo, ideme do trezoru a ideme im to tam troška ničiť. Ale skúsim si to tak nahrať, že ako keby som mal tu wasabi paverku a to bude tak, že si dám proste ultinu a vystrelím to v strede, pretože aj Hank je na to dobrý. Jediná dobrá vec na ňom je to, že proste sa mu proste stane ten bug, že ono to všetko hitne, ale ešte to letí aj ďalej, to znamená, že to je výhodné. Teraz tu dáme jeden damage veľký, kamo, poď. A no dobre, poď. Kamo, a inak napíšte mi do komentárov, že či je podľa vás lepšie hrať Henka na hejst alebo hrať Edgara? Podľa mňa hrať Henka s wasabi paverkou, ale tak bez wasabi paverky asi Edgara. Asi hej, kámo, ten nám to zničí. Ne? What? My nemáme ani jeden damage skoro na tom hejstu. Poďme zabiť toho Dynamajka. Bum. Môj prvý kill asi v celej hre. What the hell? Tu je niekde Edgar. Tak Angel, a jak sa zlakol, teraz mu trafil, keď dopadol. Ne, ja som tu ultinu dal moc skoro, ja som myslel, že pôjde až keď na mňa skačí. GG. What? Kamo, ten Edgar nič nerobí, tak ho môžeme zabiť. Alebo ja ho tu ešte nechám. Ja tu takto proste nechám, že buď si AFK, koľko chceš. Kamo, teraz musíme niekoho ale hitnúť najprv. Bum, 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 bum. What? Mám ulti a teraz BUM! Jaký to dal veľký damage, nice, máme to. Kamo, to bolo dobré. Máme tu win a máme rovno Mastery Rank Up. Superstar drop, tak čo tam bude 50 PowerPoint, teraz si môžeme ísť rovno otvoriť, tak 150 coinov, nice. Tak a teraz si ideme zahrať za jedného konkrétneho brawlera a si bude, kto to bude. A bude to samozrejme náš Rico. A dávame si ho a dáme si Bravo Ball na túto mapku, ktorá bude, no dobre, nie je to najhoršie. Samozrejme, pretože ako bude tak. Vidíte, čo mal on za wasabi paverku, že sa to do nekonečna tie strely, ale gule odrážali furt. A idem to teraz zopakovať, takže jediná vec spočíva v tom, že proste tu na to budem proste takto ako házať, aby to tu pôjdem do rohu a tak tu budem strieľať. Lebo toto proste robili všetci, išli do rohu a to tu všade po mape potom odrážalo, ale teraz to nefunguje a budete strieľať tých hráčov. Ale ešte tam chcem ospravedlniť jednej veci, keď tu s Rickom strieľam, že za to, že tento špeciál mal výsť
už pred 3 dňami alebo 2, ale musel som proste točiť v tej pravej aréne, to sa proste nedalo nič iné robiť, tak som teraz to až teraz natočil, takže promiňte, nevadí. Kámo, to je opozdené ako kaiju v Brawl Arena. Brawl Arena. Kámo, čo to je? Proste kaiju sa tam spálne o minútu na to, než zničíte tú vec. A vedeli ste o tom, že inak ten kaiju sa môže spálnuť aj 3-krát? No, stalo raz, že sa spálnuť, oni dali kámo gól. Ale to je v podstate teraz to, že 2 proti 3, pretože ja nehrám, som to pro. Kamoško Jessinka tu reálne to tu zvládne. Nám ani nedali gól, keď sa nemôžem. Skoro vtedy, ale nedali ešte. Kamo, ja sa obavujem, že oni to uhrajú normálne. No, kamo, ten Chester to jak sejmol, ja mi tu troška pováham iba tak. No, ja mu tam nedá, teda, že si dáva smutný tým, ja je zatlieskam. Čo to je? Proste, čo si musia tí spoluhráči myslieť. Keď dáme na tomto videu 50 lajkov, tak urobím ďalšie takéto trojenie, ale musíte to dať aspoň 50 lajkov, čo sa ani zatiaľ. Ja reálne ten stil proste do mňa ide a tu proste strelám do stolu, nie je to jedno. Ja to ešte, tak bude možno asi najrychlejšie vyhľovaný trojenie. Tam mi to normálne ešte vyhráme. Na čas, to je. Alebo nie je to, či si to tam dá, či sa to tam má. Nice, kamo, what is this? Oni to 2 zvládli, čo to je? Kamo, je 0-0 a iba healing žiaden damage. Čo to je? To sú najhoršie štaty, aký som kedy videl štaty. Tak a inak ten ultra trophy boxer a ten druhý boxing budeme mať už rovno o chvíľku, lebo som sa teraz na to pozeral, takže nice, už to skoro bude. Tak, toto bylo pro to videjko všetko, keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videjka, majte sa, čus!